Dostávame sa k predstaveniu druhého automobilu v dnešnej relácii Svet rýchlych kolies. Kým si zajazdíme, pozrieme sa, čo je napísané na zadných dverách. Subaru, značka, AVD, alebo inými slovami pohon všetkých štyroch kolies, čím je Subaru známe. Ďalej ide o model Outback, čiže model určený aj do takého mierneho, ľahšieho terénu, a Boxer Diesel. Znamená to, že aj tento model je vybavený motorom s protibežnými piestami s pohonom diesel. Budeme veľmi zvedaví, ako sa tento motor v tomto modeli správa. No a už sedíme za volantom nového Subaru Outback. Tento názov sa v modelovom rade Subaru nevyskytuje prvýkrát. V podstate Outback je už dlhoročný model, ktorým Subaru tak trošku dáva možnosť vyznávačom tejto značky vyraziť aj do ľahšieho terénu. A v tomto prípade je aj model trošku oplastovaný, chránený pred prípadným poškodením. Samozrejme len takých ľahších prekážok. Nikto nebude toto auto prezentovať ako terénne alebo offroadové vozidlo. Treba povedať, že nový Outback je tak ako Legacy, tak ako celý tento rad opäť väčší a útočí na automobily vyššej triedy. Samozrejme aj rázvor osí kolies je natiahnutý a prejavuje sa to v prvom rade v nesmierne priestrannom interiéri, čo mňa osobne oslovilo. Je pravda, že ja osobne síce nepotrebujem nejaký veľký priestor za volantom, sedím aj trošku bližšie, ale za mnou je obrovský, pohodlný priestor. Možno malou nevýhodou zadného priestoru je, že keďže Subaru je poháňané všetkými štyrmi kolesami, tým typickým pohonom Subaru, tak je medzi zadnými sedadlami ten tunel, v ktorom je skrytý pohon zadnej nápravy. Takže ani my nebudeme tvrdiť, že vzadu sa pohodlne odvezú 3 osoby, ale keby tam tento tunel nebol, tak skutočne ten priestor je nesmierne veľkorysý. Je pravda, že posilňovače v moderných autách sú na môj vkus trošku príliš silné. To znamená, že na ovládanie volantu stačí menšia sila, ako by som si možno ja želal. Ale napriek tomu, toto riadenie stále poskytuje dostatok informácií pre vodiča, čo sa deje na predných kolesách. Takže to negatívum niekedy príliš silných posilňovačov Subaru Outback dokáže eliminovať. Čo sa týka dizajnu, môžeme si auto prezrieť. Dizajn je tiež zmenený a tiež vidieť, že Subaru sa posúva niekde ďalej. Opäť budem otvorený, od predchádzajúcich verzií a predchádzajúcej línie tejto japonskej značky urobilo Subaru krok vpred. Zároveň zmenilo niektoré také detaily, na ktoré sme boli zvyknutí. Boli to bezrámové okná a dverí. Celé auto už je dnes robustnejšie a konštruované trošku inak podľa iných štandardov. A myslím si, že európskemu zákazníkovi bude opäť o niečo viac vyhovovať. Z hľadiska pohonu treba povedať, že aj v tomto modeli, tak ako pred niekoľkými týždňami, sme sa zoznámili s dieselovým Boxer motorom, teda motor, ktorý má válce oproti sebe v 180 stupňovom uhle. Technickou výhodou tejto konštrukcie, tak ako u benzínových Boxer motorov, je, že v podstate veľmi účinne eliminujú vibrácie typické pre, povedzme, radový štvorvalcový motor. V tomto prípade teda protibežné piesty sami svojím spôsobom pôsobia ako vyvažovacie hriadele, takže motor má naozaj veľmi kultúrny chod. Čo sa týka jeho záberu, už pod hranicou 2000 otáčok sa ozýva jeho krútiaci moment a ide veľmi rýchlo do otáčok. Čo som si všimol, čo tiež nie je celkom bežné pre dieselové motory, je veľmi ochotný, veľmi točivý a veľmi rýchlo sa dostáva do otáčok. Spojený je so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou v tomto prípade a musím povedať, že prvý prevodový stupeň je veľmi krátky.
Je to určite dané aj tým, že v Subaru Outback už nevidíme ten stály prevod, ktorý sa menil pre prípad ťahania prívesu alebo pre prípad vjazdu do terénu. Čiže preto je tá jednotka takáto krátka. A dá sa ňou napríklad výjsť aj na strmší kopec. Pri zastavení v kopci, a to nemusí byť len otázka terénu, stačí, aby bolo niekde nejaká cesta v kopci, sídlisko, je vybavené vozidlo aj tzv. Hillholderom, to znamená, ako náhle si ho vodič zvolí, tak pri náklone sa neposúva auto dozadu, čo je veľmi praktické. Ako som spomínal, rozmery vozidla sú natiahnuté, a to nielen do dĺžky a šírky, ale aj do výšky. Outback je vyšší ako štandardné kombi verzie iných značiek. Napriek tomu sa to nejako negatívne neprejavuje na jeho jazdných vlastnostiach. Musím povedať, že aj keď som bol opatrný pri prejazdoch, vždy Subaru Outback prejavilo nesmiernu rezervu aj pri ostrejších dynamických prejazdoch zákrut a nejakým spôsobom nedávalo najavo svoju konštrukčnú výšku. A to veľmi oceňujem, pretože aj za volantom tohto auta sa aj športovejšie ladený vodič cíti veľmi bezpečne a môže si dovoliť s týmto autom možno aj o niečo viac ako priemerný bežný vodič. Pre vodiča nájsť si miesto za volantom Subaru Outback rozhodne nebude problém, pretože rozsah nastavovania či už volantu alebo kolejničky sedadla je natoľko široký, že aj som presvedčený, že vodiči s veľkou výškou si nájdú veľmi pohodlné miesto na sedenie a zároveň si nastavia aj volant. Okrem toho, že sedadlá majú veľmi široké rozpätie nastavovania, v tejto výbave máme vodičovo sedadlo ovládané elektricky, aj sklápanie, aj posúvanie a dokonca je aj nastavovaná bedrová opierka, ktorá trošku mení oporu v tej chrbtovej časti bedrovej. Opäť je to veľmi dobré, najmä pri dlhých cestách, keď už ten chrbát dostáva poriadne zabrať. Zároveň vodič celkom určite ocení aj množstvo odkladacích priestorov, pretože stále nastupujeme do auta všelijakými mobilmi, peňaženkami, dokladmi a lístočkami a práve na to je Subaru Outback vybavené množstvom uzatvárateľných skriniek, čo ja ocením, pretože tým pádom tie predmety tu nelietajú a pokiaľ si chce položiť len na plochu napríklad mobil, tak aj na to je v Subaru priestor. Outback je však v prvom rade rodinné kombi, iste so športovým charakterom a schopnosťou výjsť napríklad na takúto hrádzu, ale jeho batožinový priestor je veľmi dobre organizovaný. Podlaha batožinového priestoru je možno na prvý pohľad vyššia a tým opticky zmenšuje ten priestor, ale výhodou je, že pri veľmi jednoduchom a praktickom sklopení napríklad operadiel, zadných sedadiel, ktoré sú delené v pomere 2:1, tak sa vytvára okamžite rovná plocha. Takže nemusí už vodič potom žiadne preklápanie, žiadne sklápanie vykonávať, jednoducho zatiahne zapáčku, sedadlá sa sklopia a to či už jedno alebo obidve operadlá a môže rovno nakladať. Zas na druhej strane treba povedať, že pod tou zvýšenou podlahou batožinového priestoru je veľmi pekný organizér. V prvom podlaží je na rôzne predmety menšie, na nejaké servisné alebo výbavu, napríklad povinnú výbavu vozidla, priehradky a pod tým je ešte jeden priestor, kde by za iných okolností bolo rezervné koleso, ale keďže toto vozidlo je vybavené s úpravou na opravu pneumatík, tak aj v tomto priestore je možné uložiť niektoré súčasti, ktoré vodič tak často zase nepotrebuje a nepotrebuje k nim pristupovať, napríklad keď má naplnený batožinový priestor.